Poď pozri, ukážem ti konkrétny príklad jedného klienta, jeho požiadavky a ako sme rozmýšľali pri návrhu. Tu. Ako podklad už je fotka po inštalácii, ale predtým vysvetlím ti, ako to išlo. Klient za nami prišiel s požiadavkou s tým, že chce fotovoltiku, ktorú chce mierne nadsadenú s väčším výkonom. Jemu by postačovala aj menšia fotovoltika, ale myslel na budúcnosť, rátal s nejakým rozšírením, novými spotrebičmi a hlavne aj elektroauto. Tým pádom chcel väčšiu fotovoltiku, aby si vyrobil dostatočný prebytok. Vypočuli sme si požiadavky klienta, pozreli sa na jeho spotrebu aj v rámci dňa, aj medzi mesiacmi a v ročných obdobiach. Strechu sme si samozrejme odfotili, namerali, urobili sme si finálny nákres a začali sme osadzať panely. Vedeli sme, že klient používa domácnosť prakticky počas celého dňa, to znamená, že od rána do večera, je to klient, ktorý pracuje z domu, preto sme osadili východnú stranu strechy, samozrejme južné plochy a potom západné časti. Tak, aby sme mohli využiť toto rozloženie na 3 svetové strany, nám dovoluje technológia, ktorú používame a je to menič, ktorý má 3 nezávislé stringy, inak povedané 3 nezávislé vetvy. Keď osadíme panely na východ, na juh a na západ, každá táto vetva je od seba nezávislá, medzi sebou sa nebijú a preto vieme, že tá technológia, ten návrh bude fungovať správne.